Tady to se dobře jde. Ano, hovorí se to. Čaute, zrste kamoši, momentálne sme na takom kratšom výjazde kolo chalupy a ideme vlastne do Krasnohradky Sucov do osady Usikoria u Macúry a tam je jedna taká zabudnutá cesta, ktorou už nikto asi nechodí. My sme tam boli vládni s bratrancem a sme si povedali, že niekedy tam ideme. Takže ideme tam dnes. Plán bol ísť tam dozadu na Raču, ale tam sa už čerti ženia, takže snad toto stihneme. Takže len taká, dneska taká maličká trasa. Štefán Zír. Takže ideme na to. Vidíte, někdo dal olej. Nestříkal si vidět, tak asi musíš. Kde si ty ryby? Tady kozaky. To se dobře jde. Poznáš tu rozprávku oblačnové starý faštírky? Jinak dobrá hauzina. Si včera by tě pozeral? Nie. To pozeral otec Ťu. To bol celkom dobrý film, ale taký. Ako taký grázel, bol boxer a potom sa zalepil do takých babí a nakonec neho bochňa. Tak kamoši, už sme nachádzame na dosadami Umacuru a Usikorov. Tuto Štefán sa tu menší a tam to je krásno slnečno, akurát že len tam sa už ženie Mordor Sauronovo oko a teraz vlastne táto cesta pokračuje ďalej do sezóny a my odpočíme trošku do Dava. Chceli by sme tam nájsť takú prírodnú jednu, ktorá vyzerá byť nejazdená, opustená, že kam nás to zvedie. Na to stihneme, počasie dnes, ako keby bol apríl, že síce máj, ale ešte začiatok, takže to ešte sa dá odpustiť. Inak paráda, trošku sa ochladilo, ale aj krátky výjazd je lepší ako nič. Aj. Tam je zda. Hej, to je ona. Tak, našli sme tu spomínanú cestu, tamto dole a potom doľava, takže teoreticky by sme mali zbehnúť desi do Krasna. Ale na penie je žiadna cesta, takže ideálny scenár, prekvapenie a to máme radi. Áno, hovorí sa to. Teraz si ty na rade. Áno. Prečo? Tak priateľa, nepustili sme sa dole, lebo tá cesta pokračuje krásne do hora. Takže sme sa rozhodli, že trošku vytlačíme. Tu je krásne bahienko. Takže bude to dole zaujímavé. Kde sme piči? Tu dáš? Ale je krásna hora, máš pravdu, možno, že tu hubie budú raz. No, ideš. Jeden z raku. Ty vole, toto bude inak hlboké spade. Tak kamoši, už sme došli teda nakoniec, lebo tam už sa to zvážia do druhej strany. Pri takejto fajnej žabacine sa otáčame. A v lete to tu pôjdeme skúsiť v plavkách. A momentálne už teda iba dole. A je tu aj nejaká značka, taká ako na naučných chodníkoch, alebo na k významnému miestu. Tuto hore nad nami mala byť taká malá kaponka, ak si správne myslím. Zajímavé, že táto cesta nie je vôbec v mape, ale tak nevadí, je naozaj pekná. Nedám, ja nechcem byť špinavý. To bude kakané. Ja sa nechcem ujať bicykel. Ja to obídem. A na to tam stojíš? Čo si pýtaš, že zasrám bicykel? Ach ty. No poď. Ďakujem
zácesta, ty vole. Paráda. Tátka vyjebla. Ale pekné to tu je, čo chceš? Piči. Ty hladí, to musí být jak násraný, která zběžela ďalšia. Daj to popred nás, no. Zase? Však to dáš, ní takto? Já nechci mať poprehazovačky. Neboj, sa to zvládne. Čo ďalšie? Daj. Teraz čo? toto zjíme do dneva, hento je krásna podľa mňa. Nie, tam je značka, poďme hento. Kedy? Dívej. Ale niekedy si môžeme dať tieto obidve odbočky, to by bolo dobre. Pán Štefan, skoro ste šli. No a teraz sme kde akože? Čo? Kurva! No čo je toto? To sme Dunajové už nad porodnictvou. No isto, dívaj, však to sú dunajské bytovky. Nie chodí, keď to stačí. Ty vole. Piče, pozor! Prídeľaj vy. Hej, tu mojím ani, kde ten trail, brado. Hej? Hej. Neviem, kde to je. Ja mám tu, kde máte? Toto je lepšie. No, alebo aj nie. Toto bolo super. Tak kamoši, už sme doma, nakoniec to bola skvelá trasa. Ja už som u mňa, ideme umyť bajky. A zbehli sme vlastne z krásna domov do Dunajova. Vyšli sme v rieke, časti.
parádička, takže snad se vám i to páčilo, vidíme se na budoucí. Čau ti.